31. január 1945, deň, kedy sa pre občanov Liptovského Hrádku skončila strašná druhá svetová vojna, si po viac ako 60 rokoch pripomína už len hrstka pamätníkov, organizovaných v miestnej organizácii Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Čo je príčinou nezáujmu verejnosti o túto časť našej histórie? V dnešnej dobe, bohužiaľ, sa na túto časť dejín nášho národa zabúda. Mladá generácia si myslí, že rozhodujúce operácie vo vojne boli na Atlantickom pobreží alebo v Severnej Afrike. Vôbec sa nespomína to, že na východnom fronte a vtedy v Sovietskom zväze zahynulo vyše 20 miliónov ľudí a že sme boli oslobodení teda z východu. Je to obdobie pre mladých ľudí už vzdialené. Keď si pozriete súčasné učebnice dejepisu, no tak tam sa Slovenské národné povstanie a výsledky druhej svetovej vojny pripomínajú len okrajovo, alebo vôbec. Je mi ľúto, že toto naše zhromaždenie sa koná v takejto, povedal by som, komornej atmosfére. Ak udalosti, ktoré sú medzníkmi na ceste národa ku samostatnému štátu, vykúpené krvou a obeťami, nemajú upadnúť do zabudnutia, tak ich pripomínanie, oživovanie nemôže byť záležitosťou jednej málopočetnej organizácie seniorov. Táto organizácia na území mesta Liptovský Hrádok má 7 pamätných miest. To sú miesta, ktoré sú osadené pamätnými tabuľami z čias povstania. Má význam pripomínať si tieto udalosti, pretože keď sme svedkami toho, ako sa rozvíja revanšistické hnutie, ako sa rozvíjajú násilnosti, tak pripomínať si práve odkaz Slovenského národného povstania, protifašistického odboja, tak to je vlastne najhlavnejšou úlohou Zväzu protifašistických bojovníkov.